Zdravím vás všetkých, vítajte. Ja som Scott a som nadšený, že môžem s vami zdieľať exkluzívne prvé dojmy z nášho úplne nového produktu Spectrum V. Holografický gel proti vtákom. Spectrum V sa vyrába priamo u nás v Spojených štátoch. Otvorme si krabicu a skontrolujme, čo tu máme. O človeče, tu ich máme. Spektrum V sa ľahko používa na balkónoch, oknách, okrajoch rims a budovách všeobecne. Je skutočne efektívny na všetky druhy vtákov. Spektrum V je vysokoúčinný prírodný odplašovač vtáctva, ktorý pôsobí priamo na zmyslové orgány. Prvým z nich je zrak. Technológia holografického odrazu vytvára ilúziu horenia na mieste aplikácie gelu. To vtáky vystraší. Ďalej je tu aj dotykový prvok, ktorého ak sa vták dotkne, nepáči sa mu pocit lepkavého gelu na nohách a pierkach. Povzbudzuje ich k tomu, aby opustili túto oblasť. A nakoniec je tu čuchový zmyslový orgán. Gel je napustený metovou aromou. Nie je to nič príjemné. Holuby to neznášajú. Vám to však vadiť nebude. Na no holuby to už ďalky odradi. A to nie je všetko. Každé balenie Spectrum V je dodávané v troch variantoch. 12, 24 alebo 240 kusov. Obsahuje patentované ryhy na lepšiu aplikáciu lepidla. Takže za každým získať ľahkú a efektívnu inštaláciu. A nakoniec to najlepšie. Spectrum V Gel proti holubom je k dispozícii na objednávku a má cenu, ktorú budete milovať. Objednávajte už teraz na www.gelprotiholubom.sk.